rozhodnuté, hoci Slovan má k nemu blízko, tak ako Kuľa k tretiemu gólu. Kuľa dáva gól. Spomínali sme, že Martin Kuľa čaká 4 zápasy na gól, ale teraz ukázal, akým je zakončovateľom. Čas 46-48. Toto bolo bez pochyby zakončenie snov v podaní Martina Kuľu. Maťo Kuľa úplne popletol Lipovského a zasunul, naznačil strelu, naznačil kľúču a zasunul mu puk popod v podstate medzi betóny a hokejku. Takto si Kuľa odvykol po jeho zakončení. Martin Kuľa je hráč, ktorý keď dá 4 góly v zápase, tak nevie prejaviť emócie, nevie prejaviť radosť, ale bez pochyby tie emócie sa v ňom skrývajú. Hráč je viacej vďačný za ten jeden gól po takom dlhšom gólovom pôste, ako keď tie góly sa sypú jeden za druhým. Jeho 8. playoff, druhý vo finále. Opäť veľké upratovanie, no. 3-0, 13 minút a 12 sekúnd pred koncom. Slovan sa v tejto sezóne už raz po 3 prehrách v play-off dokázal oklepať. Keď vyhrával v semifinále 1-0 na zápasy, ale potom 3-krát po sebe prehral. Najskôr doma, potom 2-krát v Trenčíne. Po 3 prehrách v play-off sa veľmi ťažko zdvíha mužstvo, ale Slovan to raz dokázal. Napriek tomu, druhý raz sa mu prihodilo niečo podobné, že prehral 3 zápasy v rade a pred týmto posledným zápasom sezóny sa opäť musel psychicky zdvíhať, pretože psychicky bez pochyby pred týmto zápasom boli na koni domáci. Boli na koni hostia teda. Mužstvo, ktoré bolo domáce potom v 6. zápase, teda HC Košice. A tu vidíme, že Kuľa dostal úplne do otvoreného priestoru tento puk. On nemohol cez os, nemohol obohrávať brankára smerom do stredu, takže mohol to urobiť len cez tú backendovú stranu, ale zvládol to veľmi dobre.